Почему плохо? Потому что это не было хорошо, это было плохо. Возможно заиграть еще один раз, товарищи, скажите. Да. Возможно? Да. Видишь, дурак, возможно. 1, 2, 3, 4. Хоп, хоп, хоп. Кунда, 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 Хоп, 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 хоп. Теперь не было хорошо. Барабанщик забил, ale my už это не заиграем. Popolíky na nose a žádné prdné zuby. Boli trochu tvrdého, jak živ neotrhne z huby. Miesto mozgu špongia, napustená lieho. Má vedetká cigánku, ale žádné není jeho. Šenku všetkých plací z Vatikánsku menu. Vzpomína, jak sa pred 100 rokmi rozešol ze ženu. Utiekla mu s Frantom, tiež si rada uhne. Možno, že sa vráci, ale zabalená v truhle. Jimmy Dedina, telačilo to, ale takom a tvojich ložané nemá motor. Raz uvidel zrkadle zviera ľudej koži, všetko doma rozebrala, už to nevie zložiť. Jimmy chcel byť šoférom na Formule 1, no raz mu padla na nohu dvojmetrová bedna. Doktori mu odfaklili palec aj 3 prsty, odtedy už nepočáhne na plyn ani brzdy. Popolníky na nose a v hube samé dziery. Každú babu v okrese už povozel na pionieri. Čúci hádže korunu, ktorej má byť verný. Tých 1500 ženských, čo má nalepené v dielni. To je Jimmy Dedina, telačí lotor, ale takom má plný dvor, žiadne nemá motor. Raz uvidel zrkadle zviera ľudskej koži, všetko doma rozebrala, už to nevie zložiť. To je Jimmy Dedina, telačí lotor, ale takom má plný dvor, žiadne nemá motor. Raz uvidel zrkadle zviera ľudskej koži, všetko doma rozebrala, už to nevie zložiť. Takom má plný dvor, žiadne nemá motor. Raz uvidel zrkadle zviera ľudskej koži, všetko doma rozebrala, už to nevie zložiť. To je Jimmy Dedina, telačí lotor, ale takom má plný dvor, žiadne nemá motor. Raz uvidel zrkadle zviera ľudskej koži, všetko doma rozebrala, už to nevie zložiť. Nemá motor, raz uvidel zrkadle zviera ľudskej koži, všetko doma rozebrala, už to nevie zložiť. To je Jimmy Dedina, telačí motor, ale takom má plný dvor, žiadne nemá motor. Raz uvidel zrkadle zviera ľudskej koži, všetko doma rozebrala, už to nevie zložiť.
Ešte vás to baví? Fakt? Á, ne. Máte nejakú na želanie aj? Nie. Tak, dobre. Čo? Však porade hovor, začnite od... Rajčiny? Rajčiny budú.